Ďalšou témou, o ktorej budeme dnes hovoriť, je vlastná kvalita a hodnota. Určite si uvedomuješ, aké služby ponúkaš. Premýšľaš nad tým, či sú pre klienta dosť kvalitné, či si pre nich dosť dobrá. A otoč si tú otázku naopak. Ak by si bola klient, objednala by si od seba služby? Ak odpovedaš kladne, tak samozrejme si presvedčená o tom, že robíš to najlepšie, čo dokážeš. Ale pokiaľ tápaš a neveríš si, tak nemôžeš chcieť, aby ti verili aj klienti. Ak neveríš ty sama sebe, ako ti potom môžu veriť iní? Ak si začiatočník, určite ťa brzdia rozličné otázky. Ale to, či si dosť dobrá, ťa môže brzdiť až tak, že nikdy nevykročíš, že sa budeš stále zlepšovať, že budeš perfekcionistka a vo všetkom budeš chcieť byť úplne 120%. Ale to nie je dobré. Moja rada znie, nečakaj na perfekcionizmus. Neporovnávaj sa s inými. Každý sme totižto iný, každý robíme iným štýlom. A treba radšej vykročiť a začať robiť. Si určite jedinečná, práve taká, ako teraz momentálne si. A určite si nájdeš tú svoju skupinu klientov, ktorí ťa budú následovať, ktorým sa bude páčiť práve tá tvoja práca. Takže treba si uvedomiť, pre koho tvoríme, kto je ten náš klient. Chceme robiť luxusné interiéry, alebo chceme robiť pre obyčajných ľudí. Chceme robiť pre mladých, chceme robiť pre stredné vrstvy, chceme robiť pre ženy, alebo chceme tvoriť pre deti alebo pre dôchodcov. Treba si vyprofilovať tú svoju skupinu a tej ponúkať služby presne na mieru. Ak budeš ponúkať tie služby kvalitné, ak budeš dávať do toho to najlepšie, čo ty vieš momentálne, a postupne sa samozrejme budeš zlepšovať a zlepšovať, budeš profesionálnejšia, budeš sebavedomejšia, tak určite si tá tvoja skupina klientov si ťa nájde a budeš tie služby mať práve pre nich a oni ťa za to budú mať radi a určite ťa radi oslovia. Dôležité je zistiť, čo potrebuje práve ten tvoj klient a presne to, čo on potrebuje, môj ponúknuť. A to je vlastne riešenie celého problému.